Toto tlačidlo je oneskorený štart. Nastavíte si, koľko potrebujete. Napríklad si dám pol hodiny a si pridám, že chcem o 1,5 hodiny. Stlačím play a o 1,5 hodiny sa mi to zapne. Tento gombík slúži na prepínanie týchto horných príprav, pizza, steak, nugetky, pečenie. Tu je program Play, tu si nastavujete teplotu, tu zvyšujete alebo znižujete a to isté aj čas. Play zapnete. Vo vnútri vyzerá takto, má obsah 4,5 litra. Stlačíte, že dáte program, tak vám začne svietiť kontrolka ventilátora a teploty. Táto kontrolka zhasne, ak sa nahreje teplota. To vnútorná časť sa dá vybrať a vidíte, ako to vyzerá vo vnútri, alebo vložiť späť. Teraz sa vypne podržaním tlačítka play a zhasne.